lietadle je 2019 a chcem vám toto ukázať, aké je to tu aj veľké, aj malé. Iným lietadlom, keď ideme, tak je to logické, je to veľké. Ale tu je taký malý kľúčik, že sa dá prebaliť malé dieťa a vecko. Ale nevadí. Sadneme si takto, milí priatelia. Moje meno je Franky Machina. A celkom je to... Dá sa to. Pustíme si vodu. Vidíte, ale nie je to určite pitná. Lietadle. Takže, trošku mám toto na kamere, aby ste videli, hej. Celkom je to veľké, nie? Čo hovoríte na to? Ja si myslím, že je to v pohode. Milí priatelia. Moje meno je Franky Machina. A nebojte, za chvíľu vám to ukážeme. Máme mať vypnuté všetky kamery, všetky mobily, tak preto musíme takto trošku nezvyčajným spôsobom, hej.